No, výborne. Ide sa na to. Mohol by sa na to ísť, kebyže sa to aj spustí. No, po piči. Toto kokotinu idem hrať po 2 rokoch. Akože je to len taká polopravda, lebo som to zapol po 2 rokoch asi pred 2 dňami. A som si povedal, že na, pridaj no build, tak skúsim, že prečo nie. A akože tam no build to normálne robí, že dobrou hrou. Akože viem, že Fortnite je o tom proste, že štávať pičoviny a takto, ale mne to nikdy nešlo, tak som to kvôli tomu aj prestal hrať. No akože... Normálne ma ten no build tak začal baviť, že som si normálne zobral aj ony. Battle Pass. Ja, 15 proste. A to som jebol asi za 2 dní. Som aktuálne, teraz som získal túto kúru. Jebička. A napríklad, čo sa mi ľúbi, že ten Battle Pass je normálne lepší ako vo Warzone. To sa mi strašne páči. Lebo vo Warzone tam Battle Pass mal stál vždycky 1000 a čo z toho človek dostal bolo, že 1300, čiže akurát na ďalší Battle Pass a 300 k dobru. Tuto som to napočítal, že to nejakých 1500 až 1600. Čiže nie len, že či poprvé tu Battle Pass stojí, že 950, takže nie len to, že ti to vlastne vráti tú cenu Battle Passu, ináč mimochodom tu 1000 V-Bucks stojí, že 8 eko, vo Warzone stojí 1000 CP-čiek, čo je úplne v tej istej podstate, stojí, že o 10 eur. Poprvé je to o 2 eurá je to o 2 eurá lacnejšie a tu si človek môže reálne vybrať, čo chce proste. Že ja nechcem napríklad túto postavu, tak ju ani nezískam proste. A mám piči. Napríklad túto kurvu by som si zobral. Katana, jebička proste, chápeš? Reálny fajnový backpack, takéto veci proste. Ináč aj tento skin je dosť vid. A potom je tu my boy. A z tejto stránky chcem, že všetko. Akože, buďme úprimní, mať takýto emote vo Warzone napríklad, ča ti jebe. No ja som sa cítil jak poloboch. Tak, jebeme slova nejaké. Ešte jebnem storku na Insta, môže sa ísť na to. Normálne tá hra vyzerá aj lepšie. Teraz som ka vlastne nahádzal aj tieto... túto... poloautomatickú sniperu. Čo je celku jebička. Ale to piče.
No, už som tu. Respektíve bol som v celú dobu, lenže niektorí niekedy proste... Niekedy si človek nevyberie, kedy budú ďalšie pochvať. Potkom jebali. Ktorým ma baví, takže ja budeme si plávať. Som zóne? Neverím. Mne nejak v poslednej dobe strašne vychádza táto zóna. Ľudia nemali taký movement, ako majú dopiči. No, výkonný. Tragédia. Aj s mojim aimom, aj s celou toto hrou niekedy. Oh, well. 4 sekundy, just. No, vadí, bohužiaľ. Niekedy vyjde, niekedy nie. Ale choj do piče, že teraz začneš po mne jebať. Pekne krásne. Teraz využijem obyvanovú taktiku. Takzvaný high ground. Kde bol? Quad. Ani kopa nezistím. Mám piči túto zbraň. Čiže svrbí ma nos, teraz začne strieľať, ty koko. Piča. Môžem ti ja jebať mať. Stinger? To nie je Stinger do piči. Čapnem si. Ty kurva vyjebaná! Piča. Ah!
Zapnul som do piči sálu, že mi zhorel doma, alebo ty piču. Fakt tu ideš okolo mňa driftovať. Aha, vedno. Pokud vyjebaný, do piče. Proste neznášam takýchto kokotkov proste, že akože napríklad ja som v pohode s tým, že keď ma niekto peže vyrašuje. Ale neznášam proste, keď niekto robí okolo mňa pičoviny. Ako tento. Normálne mi hlave začal hrať do piči. Ten solo song, že včera mu hral. Ja chci V-Box. Jebička. Dobrý bet to PS. Nebudem pohľať. Ale ahoj. Čo ty tu? Hrám túto... Piči, jak sa tomu povie? Bohom zabudnutú hru. Možno neskôr budem ďalšiu. Takže dámy tomu hovoríme, a.k.a. Valorant. Ale to je len možno. Zatiaľ toto pičovinu hrám. Ja som si všimol, že si to predtým tiež hral. Nie? Maťo. Budím sa. S tým ti aj nepomôžem. Neboj, za chvíľu sa budeš smiať do piče. Teraz som skončil 9. Kokotko ma mi zbúral doma. A prečo sa ňom vidíš? Hrám CS-ko, môžeme dať pulakce. Ale vieš čo? Aj by som si dal, vieš čo? Môžeme. Dohraj CS-ko a môžeme. Prečo nie? Som si dobral ten PS. Normálne ja to hrám, že druhý deň, alebo tretí možno, aj s testou. A dobre. A normálne som si ešte aj Battle Pass kúpil. Normálne ja som do toho jebol, že osmiel. Som v piči z toho normálne. Normálne som z toho v piči. A to som si kedysi povedal, že kokotina vyjebaná. Chápeš, lebo pred dvoma rokmi, čo som to hral, tak to bolo také proste, že dobrá pičovina, vystrelím na niekoho proste a zrazu predo mňou kokota Eiffelovka alebo takéto pičoviny proste. Preto som to aj prestal hrať. A teraz ako dali do piče ten nový build? Ja normálne hrateľné, som to aj ľúbi. Dobre, hit. Aha. Poznáš pojem Queen House? Toto je takzvaný Queen House.
6, ty kokotko. Ha! Slabý chuj. Nehovor mi, že teraz mi sem niekto ide. Mám ťa, piči. Piči, pomalšie sa ti do toho nechce ísť. A ja mám piči, čo sa to budem jebať. Dobre, prídeme tu co. Dobre. Ja dohrám, hodím sa do, na svoj server a tu ich nedojde. Či čo som toto mal robiť vlastne? Jaj, česty hľada do piče! Ja som dobral, že jednu čestu a dosť. Dobre. Ale kokot. Ale nerobinkaj. To nič iné sa to nedá podať. To nevedel, že sú Vianoce. Oni to môžu byť aj ammo boxy, jebinka. Povieme túto sračku. No i, ale może być. Boha, ja píšem a pozerám sa, kurva, píš, ja som kokot. Piť? Dobre, dobre, super. Nejde mi písať, super. Popadol som niečo, môžem pojebať. Ale... Niekto sa hýbovať, že no tak ja ti veľmi rýchlo zoberiem ten hýl. Len, bohužiaľ, nestíham. Si kokot, kto to lečí. Ja som zlomil nohy len tak. Od nervu.
Že ťa nepojebalo. Ja prvýkrát v živote zdochnem na damage od zóny, mi chceš povedať. Čo si kokot. Piče. Aha. Som si nikdy ani nevšimol, že to niečo takto je. Sa strašne ako kokot cítim aktuálne, lebo... Moj kill! Ale, no choď sa do piči healovať. Ja ťa bytím pod tou kokotinou, more. Piča. Ale táto kurva mi zajebe, tak som piči veľmi rýchlo. Ale choj do piče! No dobre, zdochnem v zóne. Ja zdochnem v zóne. To je super. Normálne zdochnem v zóne. Mám jebe. Dobre. Super. Paráda. No, nemá ani cenu.
Piče, vyjebanej. Aj so skurveným. Ktorý kokot nastavil na Instagrame to, že vedela, hneď vedela do piči, ako je v profile info alebo website konkrétne, ktorý kokot nastavil v tom skurvenom, zajtrtkanom, spičenom Instagrame, že to bude hneď vedľa písma. Čiže keď sa preklikneš a chceš ísť niekam inám, choď do piči proste. Super. Dobre. Kde je ten Martin? Ja on ešte furt hrá CS:GO, more. Dobre. Ak mi spadne stream, tak je to z toho dôvodu, že vonka to vyzerá, že bude búrka a tu sú celku časté výpadky prúdu. Dobre. Niekedy to príde človeku, že tieto veci sú strašný cringe, ty kokot. Ale... čo aj sú veľakrát. A akože fú. Kým zatiaľ čakám na Maťka. Zatiaľ pozrieme niečo tuto. A čo? Nejaké mémy. No, no. How tall are you? Yogurt. Simon. Thank you. Hey! If I scratch my ass and it doesn't smell like anything, do I have COVID or do I have a clean ass?
island. Something around my desk. it's off. Like, I don't understand why. Like, you know? Are you unused? Grip. Nigga, was that a chip? That was some of the fattest shit I've ever seen in my life. I thought he knew there was a turkey behind him. I love that turkey. That's a good turkey. Oh! What the? Get out of here! Get out of here! Looks like someone's mad. Go cry about it, bitch. Damn! Čo ti jebe, to je reálne cool. Luke, look, we got it. Oh my god! You still didn't like the video? Please do it now and subscribe because it means a lot to me. Do it! Don't you like Max? Just do it! You want to be skinny like me? No ja som tak, dobro. Piči, kde je tá pepega? No, stále hra CS-ka, to je piči. Dobre. Neba na to, jebnem si ešte na celo. Keď dojde, dojde. Vie, kde má ísť. Toto radšej skúsim ako ostatní. Čo ti jebe, má fajnovú maču. Teraz zvuk, ktorý bude počuť z môjho telefónu, je len symbol toho, že ja som dospelý človek, ktorý sa aj správa dospel. Sa nebudem ďalej vyjadrovať. Jebe, táto strajkra proste, ja tak strašne nerád s ňou hrám. Strašne rád s ňou hrám. S pistolem, no? No dobré, tak sa ide s pistolem hrať. Viem, že na benzínkach zvykne by dosť často pistole na rozbo. Že sa tam dosť často zvykne spavnať. Súto aj tentokrát bude pravda, who knows, let's see. Let's find out. Tu si, a nie, piči som. Som dohral. Ahoj. Ale dobrý deň. Ahoj. No iba idem to trošku postrieľať. No hej.
On hey. Musíš počkať, lebo si povedal, že dohrám a idem. A ja som čakal chvíľu, čakal som, ešte stále som čakal, tak som si povedal, že dobre, tak zatiaľ zapnem jednu. Aj. No a sme tu. Nevadí. Koľko ja som zabudol údaje. Si dobrá cicina. Až len tak pre informáciu, ja absolútne neviem, čo sa v tejto hre má robiť. Niekoho zajebať s pištolou. A mám pocit, že skôr by som zajebal seba ako iných s pištolou. Kvietkoch sa zajebem. Ale, kokot. Píže, ja si musím heslo zmeniť, ja si pamätám heslo. Šikovne. A môže táto skurvená hmla dojsť? Dobre, piči, som zasa v zóne, čo ti jebe? A ináč furt dostávam do zóny. Ani neviem ako. Ináč máš nejaké pro tipy na Fortnite? Nie. Nie? Dobre. Či hraj a nenechaj sa zajebať. Tak, tak. Tak, dobre. Takže, ako vždy, vlastne. Či typek mi píše na Instagrame, že mi nefunguje odkaz do piče. A prečo sa mi aktualizuje Instagram, mi kurvi? Typek mi napísal, že proste... Čo ti jebe, prečo ten link nefunguje? Ale do piče. Proste mne nechce fungovať do piči Instagram. Pojebaný, skurvený, spičený. Nechápem prečo. Nechce mi oné proste dávať odkazy. A ja nechápem, kurva, už fakt prečo. Share. Copy link. Skopírovaný. Tak ho pastni. Piče. Jebe tomu. Všetkému. A čo, odjebe ma niekto? Len tak. Čelovicu dostanem. To je jedna lepšia kúru. Doslovne. Tam ma zavidí niekoho proste s pištoľou. A ja mám pištoľanie. A ešte som nikoho ani nestretol do piči. Proste, ja tu ja som posledné dva dni, čo to hrám, tak som mal proste také dobré poje, jak kokot. Ale choj do piče, že furt. Každý tu strašne uteká do piči. Piče. Ale choj do piče, fakt.
Lacko, vieš aj stavať? Ale ja ti jebem stavanie. Ja stavať tejto hre nebudem. Kebyže chcem stavať, tak idem hrať niečo iné. Prišiel vraždiť. Zatiaľ mi nejde ani to. No, do píče. Ah, bože. Prečo kurva posledné dva dni som išiel jak kokot proste. Išiel mi to dobre jak kokot proste. Zajebal som si ešte aj svoj prvý Victory Royale pojebaný. A just proste teraz, keď zapnem to kokotinu na streame, tak just každý je do piči normálne vyjebaný ninja do piči. Každý ma odjebe. Aj novorodenec ma normálne dojebe dneska v tejto hre do piči. A stavať neviem, ani sa to určite nechcem. A na aký update do piči, toto čo je? 1,2 GB. Ojok. A chytiť 3 ryby. Dobro. Je som tu. Takto podľa mňa v živote nebude kúpiť. Ľúbi sa mi napríklad, že aj napriek tomu... tu sú ešte aj iné hlavy. Ja sa rozumiem. Ty ti jebe normálne... Lego. Ty kokot. Som tu. Normálne pridajú, že Indiana Jones. Vraj, že coming soon. Ináč, ty si kupoval oný BTPS? Ja? Jasné. Hej. Ale tento nemá nový asi. Aj. A ja ho splníš, keď vyjde? Ako, čo myslíš? Akože BTPS, či ho aj dokončíš. Ako, keby to hrám od rána do večera, tak jasné, že hej. A však BTPS trvá 3 mesiace. No, dá sa spraviť. Aj 200 level. Hej, proti mne za pár išlo taký, že čo bolo, že 350 level. Bo akože, level 90 je posledná strana na tom BTPS-i. Uh-huh. A to mi nepríde akože také nemožné koniec koncov, tak ja to hrám, že 2 dní či koľko aj s cestou a som už na tretej strane. Nice. Kľudne si môžeš ešte dať. Kľudne si ešte môžeš dať jednu. Môžem si ešte dať, tak si dám ešte jednu. Hej, mám update, len mi to pomaly stavuje, lebo tu na prší dokonca. Neprší, ale... Také počasie, že dovidenia. No, takto, u nás by chcelo pršať. Ale neprší. Môžeš zatiaľ pozerať stream. Pozerám. Pozeráš? No. Aj, on mi furt ukazuje do pičinu. Lebo ja nie som prihlásený. Jaj, tak, jasná, rozumiem.
no zletím jak psovi. Prečo je zle? Lebo čo máme robotu, tak tam končíme a boli sme s kolegovcami na chate. Uh-huh. Útorok, stredu a dneska do obeda, keď som prišiel domov. Koľko mi tie zúle, ty kopa. Včera som tam dvakrát sme sa najebali. Ráno o tretie som stál a už som zlomtal pivo. Fuj. Krása. Čiže aktívny deň vrak, čo? Nebo došiel. Zdravím kohokoľvek to došiel. Idem. Do piče a naspäť možno tak. Dávaš zajebať niekoho s pištoľou pojebanou. Neviem jak a neviem kde. A idem na stavu. Ja som dole som na... Nepovedz mi, že takto náš dochnem. Ako kokot, ako priebaný kokot, čo mi dneska jebe? Čo mi fakt dneska jebe? Čo ti už fakt musí trtka na hlavu? Ja ti prisahám Bohu, posledné 3 hry, teda 3 dní, čo to hrám, tak do piče to bola normálne nádhera, normálne ma to chytilo jak kokot proste. A just spustím stream do piči a to nie ani za Boha Krista, aby som mal viacej než 1-2 kg do piči. A mimo? 10, 12, ešte aj 15 kg som mal proste jednu hru. A tú hru som dokonca jebol aj Victory. Ja som hral jednu hru a hneď som vyhral. Piči, a to by každý hovorí, komu zvyknem akože, že čo ti jebe, ten no build vyzerá dosť dobre, tak každý, komu som toto povedal, že no, ja to sem tam zvyknem zapnúť, dám jednu hru, vyhrám a vypnem to. Piči, vy čo máte také vyjebané šťastie, že just keď do piče zapnete tú pojebanú hru, že proti vám idú ja nejaké pipigy pojebané proste, že voči ním vyhráte proste, ty kokot. Lebo ja sa tu môžem snažiť jak cicina proste a ani za Boha Krista, ale len keď zapnem stream mimo streamu, do piči sa cítim jak piebaný poloboch normálne. Poloboch. Môžeš hrať ešte kľudne. Môžem hrať? Tak idem hrať. No jasno, keď ťa hneď zabili hneď. Hraj. Ja neviem prečo, ale tento počítač a internet to nejde dokopy. Ide to dokopy. Bohužiaľ, chce to update. To je upgrade. Pomaličko mi to načítala. 22% ti jebe. A však ty si chcel upgradeovať, nie? Chcel som, ale teraz akurát idem meniť robotu, tak môžem kokot. Tak. Až porím si peňažky na dovolenku. Takto. Uver, ide si dovolenku užiť, jak zvier. Kam chceš ísť? Ideme, do Chorvátska ideme. Chorvátska? Jo. Do Splitu. Na Splitu? No dávaj, vyhraj dačo. Piči, takúto skurvenú pištoľ hľadám celú skurvenú hru a use ju nenájdem do piči. Ale teraz? Hneď, prvá vec. Prosťa. Jen takéto jeby by som mohol zajebať niekomu proste, ale v hre. Poďakujem sa. Nie som kokot. Kde idem? Jenom prach zabudnutú skurvenú ohľu.
Látko, do toho. No, jasno. Piče, týchto 20 ľudí, čo mi tu Jus napadalo do piče. A ty jak si nižšie, ty kokotko. No a o tebe už ani nevravím. No a toto bude jeba. Ale pre iných. Nevidím ani kokot. Je to ešte pištol. Daj to sem. Ja už viem, prečo mi ide pomalý internet. Papko pozerá na televízor Netflix. Lapko! Daj na čo povieme, kurva. Vieš, čo sa mi tam, čo sa nám včera stalo? To, že tam boli 7 či 8, že tam boli, tak polovica sme zaspali na slnku. Dobre. Najebaný. Zaspali na slnku. Celé brucho mám červené aj s nohami. Ďakujem. No, takto by to mohlo ísť. Pekne, lad. Piče. Piče. Aha. No, poď sem. Čo som to mal, ešte som mal vylepšiť dačo. Ale nie ganu, ale neviem, čo som mal vylepšil od niči. Ja si vylepšil len zbrane, čo som kokot. MB. Ako by tu pomaly tie percentá? Si vravo, že niekto niečo pozerá. O, tátko pozerá na to, vyzerá Netflix. Netflix. Mhm. Moderný hypek. A nie, lebo ja to plátim, tak som im to tam nahodil. Môže pozerať. Á, dobro. Á, nemáš pozerá, reklamy. Dáky. Taký vikingov pozračky, piču. Piču, ale vikingovia sú dobrý. Vikingovia sú akože dobrý ako kot. Minule pozeral 3 hodiny Hobita, ty kokot. Ja sa vešiel iba, tak môžeš pozerať. Normálne 3 hodiny, ty kokot, 3 hodiny čuviel na toho Hobita. Hej, Lacko? Zamier. Veď mierim Boha, aj kebyže sa tá piča menej hýbe. Jebe ti, fetuješ. Čo tam do piči strieľaš? Má 45. Easy. Ale choj do piče. Nabehni tam brokovnicu. No s touto určite nie. Čo to zabíja ten kokot? Či vás je tam viac, jasné. Už chápem, po čom strieľate. Boha, všetci fúr do piče utekáť, vy kokoti. A je väčší. Dobre, dvaja z oboch strán, super, po piči. Poďme, keď to už bude vátať, ja pôjde lepšie, lebo nič. Ja ťa zachránim. No, verím v to. Verím v to? Ešte hraj, kľudne. Ja ti poviem, kedy budem v ready. Kedy budeš v ready? Dobre, povedz mi, kedy budeš v ready. Mm-hmm.
Ako ide v práci? Lacika. Dobre. Príde ťa asi pozrieť. Kde to robíš? OK. OK. Kde je OK teraz? Ja neviem. Ja pri Kauflande, hej. Pri stanici tam, hej. No, poiska stanici. No, no, no. Ten tam, hej. No. Ak budem mať cestu, tak sa pri ňom pozrieť. Takedy. To začal vystávať aj tak. Ne teda. Musíš sa ponáhľať, mohol by ste vyhrať. Mohol by som to vyhrať, hej, len... To by chcelo veľa. Aby sa mi podarilo niečo takéto. Daj to sniper do... Kde si, op? To keď dobre ten súk vedľa teba, čo je, tak tu máš súk. Takéto rady potrebujem do života. A ostajem v tom kruhu, he. Ale si tu dobrý dostojím. Uhuď, bastarte, herbote, tri živí. Aha. Ale dobrý deň. Sveru. Nemá ticho, lebo skončíš na mojej cici nezavesená. Aj ty. Maďar, čo robíš? Honím si. Dobre, začínaj Fortnite. Toko to... Nemám to. Nehrám to. Piči. Sme si mohli dať kraja kokoti. No tak to sme. Vieš, čo si môžeme dať? Ty môžeš dojsť vydrnkať mňa, Adama. Nechceš? Dobehnem po teba. A možno aj dopláváš, veď prší. Sa jebdeš na cesta, plávaš proti prúdu. Taký držím. Čo taký sa kurve neučíš, ty kokot? Aj. Možno som vyriešil tú jednu šiltovku veľkú. Že Ivana si ju zoberie na gebuľu. Lebo ona chce. Poďom kúpiť asi druhú. Bo ja som bol v tom, že ja som si zobral tú menšiu a nie že zobral, proste neviem čo sa mi stalo, v hlave mi proste prebehol skrat a mne sa prehodili ceny, či nie ceny, ale veľkosti. Ty si celý život skrat. Ty máš čo hovoriť, že? Kokot. To sa zároveň vymaroval veľmi rádi a ole, mora, ne. Aha, Lácko, jero. On, až vo tyke náme. Všetky zlaté si pober. No, idem si zapnúť Call of Duty, lebo za ten skin sa mi kurevsky darí. Call of Duty. Ešte jedno zlaté tam je. Dobre, ale všetky zlaté.
Kedy ideš kupovať nový počítač? A čo brokovnicu, takúto kokotnú zlatú, keď mám proste automatiku? Andru. Ty ten kokot, piči, on sa to na... Na čo zlaté, keď máš modré? Čo je po ty rýska? Ano, ty šitrtko, feriš húko dvoj. Čo je po ty chicken? Všem poď. Jaj, tak to sa ten ďalosáš. Už tady sa ten ďalosáš, to hráš jahy. Skoda, že to dá to hráš, to hráš, to hráš, to hráš. Tak to sa mi to páči, no, konečne trošku. Dobre, volá to. Mato, čo má gole jak mato? Ono. Čo ešte mi funguje ten zapalovač? Ale to asi nefunguje. No, už tak mám bounty. Ale... Ako sa to slidovať bude? Myslím, že keď sa dvaja bijú, volá sa to, že ring. To je trošku o niečom inom. Ale nie si akože ďalej. To som absolútne nechcel. Alebo keď sú... ...tyria a viac, to sa už volá vraj väzenská jebačka. Dobre. Ďakujem za toto info. Cením si to veľmi hlboko. Píže. Počúvaj, Iva bola jak v piči, keď zistila, že v Bystrici je väzenie. Bystrici je mardica. No a keď ma budeš teraz srať, tak tam skončíš si kokot. Alebo pri tvojom štýle, ak sa potkneš, vybiješ zuby, tak tam skončíš duplom. A čo sa stalo, že onemu, že brankárovi rozjebali sánku, či čo? Uvedom ho trafil. Pekne. Ja si povedal. Aký mal otraz mozgu, silný či ľahký? Kebyže sa toto stalo vo 5M-ku, tak si nemôže nič pamätať, len utrší. Lebo dostal tupým predmetom do hlavy. To vyjdi. Pokoty je veď. Hodil som z dielko. To je super, tam, to je veľmi pekné, vieš o tom? Ale tak keď budeš v lobičku, keď si budeš mať čas, tak... Piče, nejaký kokot ma tu ide odjebávať. Ani do piču mate. Tak to si čapnem. A dám si ešte raz.
Jaj, to je kokot. Počuj, kde sa v onom klasickom tomto multiplayeri v Call of Duty vylepšujú on, aby si mohol mať viacej oných slotov na zbrani? Či to sa dá len v zombies? Nie, dá sa to aj normálne. Je tam... Dáme len... Perk. Je to je v perkoch? Hej. Áno. Ja som fakt jebnutú kokot do piče, že to netrafím. Do piče, že to fakt netrafím. Na dve rany by šiel do piče. Ale nie, ja musím byť kokot proste. Že to do piče nedá. Ah, bože. Oh. Som tu. Prejebal som ako kokot. Aj fakt, že na piču prejeb proste, na piču. Verem si. V-Max. Aha, mám to, je to oný. Je to Gunfighter. No, ne. Môže byť. Cockfighter. Homosex hamburger. Yes. Ja chcem V-Bucks. Mám 450 V-Bucks. Ale strašne sa mi ľúbi, že nie ako v Call of Duty, respektíve v Warzone, že proste 1000 COD pointov stojí že 10. Tu 1000 V-Bucks stojí 8 eko. A to si myslím, že je dosť popiči. Ja som dal iba 10 eur do tohto. Iba. No? Je to reálne iba. Ja som tiež dal asi nie, ja som jebol 25 eur do Warzone a normálne to lutujem. Toto som jebol že 8 a mám piči proste, lebo ak sa ti dá Maďar, pozri sa čo je, pozri sa na môj stream a pozri sa, že ako to ide. Darth Vader. Hej, je tu proste on. Aj tu je to. Taká štietka v červenom. Nevidím stream, nestreamuješ. Asi ti vyplo stream. Veď ale na YouTube. Streamuje. Jaj, ty streamuješ na YouTube-ko? Áno. Jaj? Ja idem. Proste pozri sa na neho. Yes. To je maco. A potom si vieš ešte aj toto k nemu dať. Yes. Boeing si vieš najebať, že popri tebe pôjdu TIE Fightery. Ako backpack môžeš mať probe droida. Yes. A ešte môžeš mať takýto loading screen finally. Oh, I come. A ešte tam niečo? A ešte je tu takýto oný glide. A ešte potom túto kurvu napríklad na new skin. Proste finally backpack, čo vyzerá ako katana. Potom predošom je ešte ako normálne katana. Potom táto kurva. Áno, ty sa mi zdá, lebo ty si tam mal oný. Ty si tam mal oný badge oného Darth Vadera dole. Jo. Jebe. Proste, a povedz mi, že... A ešte máš aj takýto fighting spray. A nemáš tam náhodou oný? Tento, jak sa volá, pickaxe s onom, namiesto lightsaber. A akože namiesto pickaxe lightsaber. Toto tam je. Mohli dať lightsaber. Mohli dať lightsaber. Ale tým pádom to znamená, že sú zase pridané v hre. Vládko, ako sa tam voláš? Ty. Bujek 0075. Kamo tam je Indiana Jones? Dojde za chvíľu.
že dobehne na aute. No, však normálne, ne? Yes. Ako máš tie čísla? 00775. A veľké B a veľké je. Dobre. Ja už mám oné, Františka Drevinu. Už Františka Drevinu, popiči. Yes. Alexa. Prišlo ti niečo? Jo. Dobrý deň. Oj. Ahoj. Hráte Fortnite, všetci? Nie, ja hrám Modern Warfare, či Call of Duty, Black Ops. Ahoj, Monča! Čo hovoríš na to, Monča? Môže byť. Finally dobrý skin, nie? Môže byť. Čo, Maťko? Ahoj, Monča. Ako sa máš, Maťko? Zle. A prečo zle? Au. Čo sa stalo? Jau, ty kokot. Najebaný som bol. Musel som si na teba najebať build. Prečo to piči? Ah, fuj. Na mňa? Nie. Martina? Hej. Počkaj, ja to mám zapnuté, ja to musím vypnúť, neviem kde. Som streamoval s Rorym. Opäť sme to Borderlands. To musel ísť preč. Ideme normálne duala. Ideme normálne duala, ja nechcem stavať. Ja si nechcem počúvať popri tom zvučku Bob the Builder. Can we fix it? Bob the Builder. To chceš ísť? Áno. No weekend. Áno, toto chcem. Dobre, ja si idem dať hardcore. Normálne, Monča s tým skinom. Teraz idem ako drak do piči. Nice. Čo si mi zavolal? Že chcel som, že či už Adam je doma, či si aj ty, že či by sme išli večer kotko dať. Ja uvidím, asi nemám to asi chuť. A bol som po Ivu v Bystrici ináč. Kámo, idem po starej ceste poza Sliač, vieš, a proste som tam pri nejakej továrke, alebo čo to bolo. Počkaj, kto sa joinol do game? Daň. A idem tadiaľ, trošku kvapky a kámo, tak začalo pršať a tak aj fúkať. No. Počúvaj, ale tak fúkalo, že mne auto ťahalo do boku. No veď, ale taká malá krabička. Čiže si ja kýchne, tak ho odfúkne. Veď ale za mňou chlapík išiel na onom, na tom Peugeote starom, na tom... Peugeote. Na Peugeote kombiku. Počúvaj, ten išiel ešte pomalšie ako ja. Látko, mňa to ešte neskôr, že ty. Ja som išiel 50 a ja som mal... Piče, ja nerozumiem ani hoj točený kokot. Pekne. No, teraz. Teraz? Ja sa pripojím neskôr, lebo tento môj internet je krásny. To čo znamená, že neskôr? No, že keď už možno bude letieť aj autobus, vtedy ma pripojím. Teraz letí. A tak za chvíľučku ma napojí. Buď nemôžeš dať odskočiť pri konci, lebo... Dobre. To je sen. Prvé dve hry budú také, to bude trošku neskôr nasýpať. Piče, ja som niečo chcel. Ja už viem, čo som chcel. Piče, mne to odpovilo, čo je. Čo to je za kokotinu? Ale drobu, čo drobu?
Droplova? Vyskočil som? Vyskočil si. Černá obrazovka zaraz. Really? Tak nechce, aby som sa hral, alebo čo? Asi ne. Vypni to, ty kokos. Čo tu hraš, pičovi? Dosť zlá celá hra. Chápeš to? Vypadla celá hra. Ja to vyjebe vo oknom. Do toho potoka do piči. Hráš sa oproti ním? No, tak nemám na výber, akože. Postrieľaj to, prosím ťa, aj vyhraj to. Ešte to vyhrám dokonca, nie? Nebodaj. A to sa nemusíme bať. A to som moc slabý. Ako?
sa vieš učiť aj o postavách, čo divné. Chcelo by to stavieť. A ja to som vyhodil. Boha, teraz sa mi pištole nájde. Dúfam, že to chodí. Dobrý deň. Dobrý deň. Večer. Aj. Tak mám rande, neviem ešte kedy. Že čo? Nepočul oného šéfika. Dohodneme si ja, rande. Ale on je reálne riadny povedia. Zavidel ty kaká. To je Fortnite. Fortnite ila babaji. Babaji. Babaji ila PlayStation 5. PlayStation. Xbox, X ili Logitech. Tak. Logitech. A už vás vidím. A ili Grand Theft Auto 4. Grand Theft Auto, ako to povedal? Grand Theft Auto Rini. Grand Theft Tini. Tak to nejako povedal, Grand Theft Tini. Ale... Ale kokos. Šťal si kokom. Lenin. Lemra Lenin. Vyráne šťal bokom. Mostrov, to je jediný. Ja som slepý kokot, fakt. Či oni sa tu môžu oživovať, ja môžem sa dobiť. Či musím si zvyknúť na ten movement, čo tu majú ľudia. Ja som zvyknutý, že takto sa dopadne výpovedia. Skáču. Aj to poskakovanie neznášam. Či čuráko. Takto som sa úplne do popota jebol, super. Ale to bol podľa plánu samozrejme. Dobre, že sa mi jebe myška. Scrow mi už poriadne nejde ináč. Aha, ja som ich našiel. Jebe, jebe. Rozobral si na to. No tak keď idete 2v1, tak jasne, že... Lebo môjho teammatea odpojilo hneď na začiatku. Tu tam tie. No Lacko, poviem a teraz som si... Teraz som si dal špeciálny skin. No. Mu to spadlo celé, hej. Smiať. Zdochol by mu to všetko našlo, prosím. Komp, bum. Kombi zdochol našlo. Turururu. Aha. Ty čo má tá zvučka z Windowsu, vieš, keď si zapínal. XP-čko iba také. Yes. Nezabudni to prehodiť. Ja nezabudnem, keď som na Martinovom prvom počítači hral 1.6. Mal notebook, nie? Ty čo si to máš? Ne, mám ho stále. No, oh, ty yes. Nepojazdím, no. Ide.
len musí... Len klavesnica v piči, no. Chcem sa pýtať, ale čo Fortnite, jebko. A čo to máš? Nemám ani kokody, ja som to hral pred pova rokmi. Opikyop. Mám 4%. Neviem, čo Kubo má za problém s tým hardcorem. Ten hardcore je úplne simpel. Pravže to mám najradšie, lebo proste keď máš core, proste takto v Call of Duty, tak proste on to taký nezmyselné. Ono ty vystrieláš celý zásobník a chlap beží proste. Veď o tom sú hry. Akože je to blbé, že keď dáš jednu ranu, tak je dole, hej, že zomre, že instantne, hej, v tej hre, ale je to najbližšie k tej realite, no. Tak neviem, či by si s tromi gulkami v hrudi utekala, vieš. Aj hej, pričom tak... povedal málo. Nie veľa. No čo, Maťko? Tuto hru to pôjde? Vyzerá to, že to ide lepšie ako predtým. Som zvedavý. Už sa vidíš v autobuse, či? Už sa vidím, že sa mi to načítalo skoro. Aha. Á, už som v autobuse. Oho. Vyber miesto, mne to je úplne jedno, jen dám na piču sám. No dobré, ako povieš. Vyber miesto. Iga, znič som tu. Ping mám, to je pohodičke. Ja neviem, ani kde som pozeral, ak to píči. Hore blávo ti neukazuje? Hore blávo vôbec. Ikerďas. Ale ja som si to nenastavil, aby mi to ukazovalo. Mňa len FPS ukazuje. Ja by zaujímalo, prečo furt niekto musí kempiť? Vždy musí byť nejaký kempič pojebaný. Na hre, kde sa má iba behať a strieľať. Prečo furt niekto kempí a na takých jebnutých spotoch, že to až mraky brzdí. Jasne. Dobre mi to laguje. Sa mi to trošku... Ty hráš na čom? Na notebooku? Ja? Čo ti jebe, zlaté zbrane som našiel. Ja on hrá na kompe, len notebook má odjebány proste, bo tam nemá klavesnicu kľúčnu. Po kom strieľaš? Po mne. Ja po tebe strieľajú. Môžem sa pridať? To je taká superná vec. Áno. Jeden dole. Počkaj, daj mi ho sem! Yes! Laguje mi to jak píča. Hej, na mieste. Čak? Hej. No pre tebou vidím iba, že je mŕtvý. Že eliminikáte. V hlave. Mám ho. Dobre, lám. Ty bejtuješ, chápeš? No a po tebe budú chcieť strieľať a ja ju odkurbím. Poď ku mne, hodím túto pičovinu. A ty si či... Chuck Cannon, to čo je pre pána Boha? Od Cannonov to som. Dobre. Hej. Ospolo. Ale dobrý deň. Čo robí mládež? Hráme Fortnite. Boha! Zde. Začalo ma to normálne baviť.
Čakal som ho čo, ale pohodlaj do piči. Ale akože hral som ho ja, hej, ale bez stavania. No veď a čo hrám ja? Čo iné bude hrať niekto? Ale akože bez stavania to aj mňa bavilo. Čo? Bez stavania je to fajn. Ajaj. Vieš, ja budem stlačať F-ko, na to mám toto schody a nepostáva mi to kurva. Čo škrotko? Mhm. No aj som chcel išiel zapnúť, ale nejakoby som ho zapol, inštalačky, kokotiny, do lounding, načítanie a zrazu, že nenačítalo sa reštart. Mhm. Nech všetko... Ešte tých toľko mám, nie? Počúvam, až Ivany bude speváčka. Ja viem, spieva mi tu hore. Nie, už je dole, už je dole. Už je dole? Krása. Á, tu je. No dobre. Maj, čo ideme robiť? Ale do... Píče. Ale ja začal. Áno, strel zo mňa. Ja sa spomnieť čo môj. Boha, ja chcem snajperu do piče. No už môžem drbať, toto neznášam, tieto mapy, kde tu kempia, fur monster iba kempia, to nič iné nevedia tieto deti. Dobre, zase. Ja už jebem. Láčo, poď sem. Počkaj. Aha, pozri, čo tu na tebe. To som snajper. Čo máš pred mňa? No snajper som ti chcel dať. Aha! Toto mám rád, toto ľubím. Piči, za čo to vymením? Boha, nový načítací screen. Samozrejme, Modern Warfare 2 tam je. Ak chceš, tak tu je ešte táto snajper. Ale ja si ho neviem hrať ani na kokot. Vládam ešte takú kokotinu jednu. Tieto zdegenerované šimpanci tu na tejto mape, môj boh. Berem bounty. Divota! Piči. Áno. To anime kurva. Dobre. A čo ideme odbývať? Že čo? No poďme, pozeraj sa, poď. Poď more. To piči feneka si potrebujem odom. Piče. No, optiku mám. Ranger Forge. Aha, to je môj play, je. Yes, je tam môj play. Pozerám a pozerám, ale zistil som, že nevidím ani hovej pokud. Tiež som mňou, Kubo? Neviem. Feneka si potrebujem do piči odomknúť, ale nemám... Ja si hráš Modern Warfare. A ja ty čo hráš, či Black Cox? Black Cox, no. Najmončaj, že vraj pôjde, ale... Neviem, či pôjdeme zombies alebo čo. Lebo kúpim nás ďalko, ja som si kúpil toto. Pozerám a pozerám a nevidím ani kokot toho, čo nevidím. Počkaj, malá co more! Poď ale, som tu. Bežím už, bežím. Čo? Čo ťa to stalo? 2400 kony CPček. Čo 20 eur? Hm? 20 eur? Nie, menej som... Matko! Áno. Som si poskladal a mám tu toto. Krásne je. Ahoj! To si ochotil vočíka. Piči, hýbl sa tie kurvy niekam inom.
A to máš akože teraz aj Modern Warfare aj Black Ops, alebo iba Black Ops? Nie, Black, len Black Ops. Alebo Warzone. Tak ale to hra, hej no, lebo tak to hrávame na, neviem, moja mapa. Prosím, nech ma to ešte dá za môj charakter, prosím. Dúfam, že niekde tí kokoti čukajú v kričkoch. To mám rád. Aha, oni utekajú do kuče. Môže aj na také. Nikto mi nebude utekať. Nehrám za môj charakter. Á, počujem strelbu. Hej. Bežím vás. 4 a 1 SK v CS-ku, má zase 20 nábojov. Ó, aj tu. Oh yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Joysticku po piči. Kde sú vás? A? Bounty mama. Joj do piči. Panec sa na mňa pozerá. Čo mi tu diskoduje? Kriezala, čo idem do nich. Ideš do nich? Počkaj. Ja, vlastne, čo tam, čo idem na cvičku. No, kúkam ti. Piči, ale strom. Ja mu fakt vrelo, ďakujem. Kúkam a kúkam. Ty máš novú čiapku inakšie. Nie? Či? Či zle som videl. Hej, dve, ale jedna mi je veľká. Idem ti na pomoc. Nedá sa prestaviť? Hm? Nedá sa prestaviť? Nie. To je taký na klasičke. Dá to vám tu možno. Koto by vám? Jednej. Dorazí hlaco. Sa snáži. Ale kokot by to je chladné. O. Lebo pojebaná tretí trojranová pičovina. To som mal tiež na piču brotovník. To je nás späť do lobby. Hej. Takého... Vyjebanec. Čože? Čože? Á, pán Tomáš. Dobrý deň. Piči, teraz dojdete všetci. Vy ste mali všetci na môj stream. Na tvoj stream? Tak, to rozhodne idem, tam hodím like, odber, všetko, koment. Jasne, tak. Aj oni, aj donate. Aj by som mohol. Ahoj, YouTube. Vraj, ahoj, YouTube. Ja vám tu streamujem zadarmo, a mne by sa si šiel do. Au, kokot. Bo ja to za peniaze robím, že? Nemusíš, ale môžeš. Aj. Môžem púšťať? Osne. No počkaj. No ale akože to zase hráš akože Fortnite, tak to neviem, či dám like. Ale ja hrám tiež akože. Čo bude? Lebo Fortnite nemám rád. Prečo nemáš rád Fortnite? Aj potom čo odstraňujú instalovanie? Akože, ako odstraňuješ, tak to je dobré, hej, ale... Akože mňa tak... to teraz dosť baví, ako odstraňuješ dostávať. Au, kurva. Jasné. Zase more raketomet hrať, more automát a raketomet ako zálohu, ty koko. To je normálne nová meta do piči. Ešte ako sa tu dá jeho jesť. Tak aj to ma baví. Ja už nedávam, prosím. Nechápem, čo to je za kokotinu. Ako kokotinu?
Áno, dobre, tak František Drevina je proste OP, no. Je to úplne jedno, Laco. Čo? Je to úplne jedno. Hej. Môžeš vybrať chudne. Oh, ty opet. Tam bude prehľadné zlá. No veď však to je dobré, ne? Však také ja vyhľadávam. Ale do boha musím prebíjať, kurva. More. Friendly UAV on the head. Dobre, dostal som si skrz piču. Je na piču. Ty si už tam? Som piču. Okolo teba prebehol. Koko, ja už mám dosť. To je kokot. Pri to jeden pičus. Máme ďalšiu rovno. No, to je jasné. Ja som ťukol na lobby. Ešte, že duper ako prijebány. Čo ti jebe? Musíš ísť do lobby. Tak idem na lobby. Som v lobby, dávam ready. Kedy ľudí napadne to, že proste Vanguard je chujovina, že to majú odstrániť? Nikdy asi, že? O čo hovoríš? To je najlepšia hra, čo som v živote videl. Ja aj prepáč, že som zabudol. Prepáč, ja som zabudol, že ja som študoval kokotiny, že ja som si zle študoval. Ja som ani nevedel, že študujem kokotinu dovtedy, dokým som si neuvedomil, že že Japonci fakt mali oné nemecké zbrane počas svetovej vojny. No, veď a nie? Ako si, čo ja si... Je! Hej. Som, očividne. Aj. Ja by som hodan ready. Mi ukazuje, že si ready. Hej. Dobre. GGZ. Ujde.
edit loadout. Oh yes, mám ešte ten stream mode. Dobre. Ideme tam. Dobre, súhlasím. Dobre, tam to ešte mám oporené. Ja už mám asi všetko. Podám do jamy, lebo vej. Ale dáme túto hru a ja už končím. Ako chceš. Žlo, musíme to vyhrať asi. No, ok. Máme tu Pri tebe sú? No už nie som. Piče. Kurvy vie. Aj áno. Piče, ja som slepý kokot. Ale tak... To je jedno lepšie ako druhé. Podáš dílonka? No, ja som sa pripojil do rozohratej hry do týmu, ktorý prejebáva. Aha, dobre. Tak hora horí mapa, ale enemy to nezaráta ako Tony, team damage. Ale to piče. Som piči, dobre, díky moc, to piče, vyjebáme. Dobre, dajme repetečte. Ale hneď teraz. Nedaj teraz, ready up a ideme na to. Piče, tak dal som retúr, no. Piči. Polska. Ale ty keď sa dáš ready, tak to pôjde ďalej. Neskoro. A. Čiže sme tu všetci stále. Ja napoval nikto nový. Jasné, kokot! Vyjebanec, vyjebaný, pojebaný. Dobrý večer. Dobrý. Čo ráte? Super, fakt super. Jeb to! A ja som zase ten pištolník vyjebaný. A to je posledná. Čo? Okay.
Odrieľa, čo to som zabral. To čo máš pre pána Boha? Cicu. Cicu? Kocúra? Cicu. Kocúr. Ty vole, kocúr. Dobre, vybraj miesto, Mato. Aha, Monika sa nám prebrala. Ahoj. Ahoj. No. Kurva mi trafí systém. Na zdravie, ja, na zdravie, ja. Na peniaze. To máš, vie. No tak čo, keď dlhaja vravia vyže na zdravie, tak aspoň jeden toto na peniaze, nie? Jasne. Teraz sú ťažké doby, vieš, to nejde len tak. To hovorí počepe na domácno. Ty kokot, vy fakt jebanec. No. Ja idem obrábať pole. Hm? Stoj. Či máš na farming simulátor? Ja ho som z toho, čo to je, toto Game Passu. Hej, som to spustil. Hra mi nepovedala, či vôbec bez vlastným nejaké pole, tak som to vypal späť. Takže tak. Vždy, keď to spustím, tak mi to vyhodí error, že sa to nevie ako pripojiť do ako Microsoftu alebo kam to. Podľa mňa úplne pohodička hra, akože funguje to ako má. Môže by. Môže by. Áno, teraz. Ja ťa už jebem. O ten vlastný. Skúmne. Chuj to píče. Yes. Ako to hovoríš? Hm? Ako vravíš? Tým Batman. Pokud kurva. A jasne, tak te, keď ma nezabije zľava, tak či sprava, tak, alebo spredu, tak zľava. Áno, vykukni, áno, vykukni len ty žaluď. Kurvený, pojebaný, buzerantský, aj s vyjebanou hrou. Áno. Kde? Na streche. Tak jeden beží do boha, úplne si nevšímaš, že oné, svet, a tretí ťa zabije, to je normálne v piči. Za kempenie na mapách by som normálne, že banoval, ty kokos, a na takých malinkých, ty kokot, na permi by išli. Kokoti skurvený, ale pekne má Crozer, čo má Crozer vám. Jasné, mňa strieľaj, trach vidíš, ale do mňa je. Kokot. No si moc nemôže, keď si hra uvedomí, že mám gamepad. Nikdy. No, mám taký pocit, že... A, už. O. Dobre, Monča, ideme zombies. A sporiti! Tam. Tapám ešte. Dobro. Vidíš, počkaj, idem si aj niečo zobrať na chaoso. Pome zombies, lebo ti aspoň ne kempia do piči. Aby som chcel zombies. Už som nervný, kurva. Som na vrchu. Mr. Lacike? Yes. Potom sa pridávaš na zombies? Pridávam sa potom na zombies. Dobre, do tak počkaj, Mr. Lacike. Však kľudne hraje, čo?
Nie, ja šipapám. Dobre, mne to droplo po kči, fakt. Black screen, koko. To je to najviac. Yes. Technically, yes. Ano. Mister, to máš? Nie. Choď, Jelko. Čo? Nie, že či to máš, nie. Chceš zielko? Áno, chcem vidieť, ako farmíš. No ja neviem, či vôbec dačo akože farmím, ale tak no. To je úžasné, keď ani Discord vlastne nevie o tom, že vôbec hrám nejaký farming simulátor. To je fakt popičky, lagne na zóna, nemôžeš nič robiť. Budeš mať bez audia, lebo Discord nevie o tom, že vôbec mám nejakú aplikáciu spustenú. Nevadí, ako sa volá to, čo sme hrávali v Zombies, kde boli aj viacerí hráči a takto? Kde sme mali základné zbranie, tie čo sme nechceli, akože loadouty. To vedia len dvoja. Ej, počkaj, čo? No to, kde máš klasický loadout normálne tvoj. Ja, to sú všetky módy. O. Piči, ja neviem, čo mám robiť. Pojebať. 9 MB vzťahujem, čo ti jebe. A ja musím reštartovať do piče. Starka dala si vypla televízor. A už zapla. Bože môj, táto hra ani nemá niečo akože VSync nebo frame limiter a aj tak hra ide na 60 FPS. Nebo tu je to. Nie, pardon, tuto je, dobre. Ale prečo? Dobre, Vať. Čakaj, mám hľadám takto fúskujem. Do zóny. Ako vám to ide? Henty one. Je 49. Ide. Ako čo tam žereš, preboha? Počkať. Tak nie, tak to vonku prší, tak nič. Dobre. Lebo... A tebe jebe. Lebo nie je odklap na streche, tak ako to tam padá, tak to znelo, ako keby to proste pes dačo žil. A ty to psovi, čo žereš? No. Dobre, teraz sa mi ani nespustí ten farming simulátor. OK, tak si idem Forzu, tak vidím. Farming simulátor. Musíš si ho stiahnuť, to máš, prosím ťa. Chceš originálku, to čo je zašiť. Prosím ťa. Fuj. Dobre, ako chcú, idem Forzu. No, aspoň to funguje. Forzu je lepšie ako farming. Aj, ako ja som to chcel skúsiť, vieš, ale no, ten farming. Som hrával na slovenčine farming, hej? Takže ticho. A na oných, a na midlových hodinách s Linuxom. Midlový? Hey. Volal sa Midlo. Čo sa ráno volá Midlo? A, tuto som. Peter Midlo. Ahojte, ma meno je Peter Midlo a rád tu sa 5 chlapcov. Pamätáte si to? Ale keď spravili video na onovú, na radovú obriezku. Ja to volá ten Adamov nadriade, respektíve si to nepamätám, ako to volá ten Adamov. Román. Román. Neviem ako. Karačony. Na čas, no. Kde boli? Tam, kde som tagoval to. Čiže je zvár s danom pojebaným. Čo sa hýluješ, kokosko? Martón. A? Ne, tak mi krešla Forza, no. Ja dneska asi nemôžem hrať, hej. Tak to hovorí, nie. Pre mňa nie, no. To je stále. Proste v tom farmingu prepnem tie full screen, hra sa vypne, hej. Lebo proste prepneš z akože exkluziou full screen na len full screen, tak hra sa musí štartovať, nie? Veď tak to funguje tak. Aký veľký farming simulátor? Nejak 28 giga to malo. Také tako. Giga? Aha. Uh-huh. Akože ono to nevyzerá zle, ale no... 35 gigaž by to mal mať, wtf. Ale Forza je lepšia. Či mohol som ju z toho druhého, ináč čo sa s týmto dá robiť? Hm.
Tak to sú reálne veci toto. Pneš či pôjdeš? O, easy, ide. Farming simulátor. No, hovor. Takéto výdobitky modernej doby mi to ukazuješ, ty go. Je farming simulátor za 2. 335 mega, tak to je určite malware chodiaci kokot. Ja mám ho nula. Jebe, jebe. Poďme ho ráčnuť. Strieľajú po mne dvaja. A nič nepýtaj. Pýtaj to, presne tak. Nie, iba na nuku. Ok. Fak, to je soba. Jo, ja by som stal, Magnum Master Europade. Ja mám rád ten oný, ten Kelimov Magnum Master. Aha, ja som hardcore, super, piči. Čo taký ten kovový Magnum, ha? Aký? No, taký kovový Magnum, nie? Ja? Aj ten si tam do hrdla. Dobre. Ten je iba jednorázový. Jeba na to. Zapínam Black Cox. Ideme zase troška poňahánať nejaké dogy. Si musím dávať pozor, bude 9 hodín, nesmiem húkať. Nejako naposledy to piči, som dostal do jebáno. Vidím tamto. Idem s vami tie zombies. Dobre. Ďakujem každému, kto sa pozeral. A zatiaľ sa majte. A čaute. A už nepozeral, ako ti do píče. Dobre, čaute. Čau.